vlastne stránka, kde si teda nahodíte to Visual Studio. No a tí, ktorí to už máte to už rozbehané? Či ešte sa to sťahuje. Dobre, no tak nie začínať od piky, ale treba začať tak, že niečo si ukázať a potom ísť do tej hĺbky, keď sa budete už vy trošku pasovať s tými problémami. Čo sa týka technológií, ktoré používame, je to Microsoft.NET, to je taká technológia na programovanie, potom programovací jazyk C#. Hej. Vy ste sa v Žiline stretli s MicroPythonom, hej. A neviem, ešte v nejakých iných jazykoch ste robili volačo? A tak to doma len tak, že, alebo ktoré poznáte ešte jazyky programovacie? A vy, chalani, máte nejaké skúsenosti s programovaním zatiaľ, či moc nie? Pythone. No, takže teraz vlastne budeme robiť trošku niečo inom, je to podobné ako keby C++, s tým, že niektoré veci sú tam také iné. Potom je GitHub. GitHub ste počuli? Čo to je GitHub? Chalani? Je to taká, ja tam mám tiež konto, aj vy si budete potom vytvárať dobre tie konta na GitHube, lebo cez ten GitHub si budeme zdieľať ten náš program, ktorý budeme tvoriť a kreovať. Takto vyzerá GitHub, toto je moje konto napríklad, hej. Tuto sú moje tzv. Repozitáre, každý repozitár je ako keby jeden program, hej. Tak môžem vám aj ukázať taký, s čím som sa teraz hral v lete, aj sa teda hrám, lebo chcem to robiť, to Raspberry Pi má takú svoju kameru. No a ukážem vám len taký program, čo som teraz robil nedávno. Hej. Že je to taká ako keby desktopová aplikácia, ktorá načíta obrázok. To je vlastne fotografia v danom momente z tej kamery. A takto nejak vyzerá odfotená tá čiara. Hej. Sami vidíte, že je to naschvál v takých zlých svetelných podmienkach, že nie je tá čiara úplne biela a teda čierna a to pozadie biele. Mám tu aj iné fotky, napríklad toto je už taká iná lepšia fotka, kde to okolie je také belšie a tá čiara je tmavšia. A toto je zase také, že je to okolie také skoro tmavé aj spolu s tou čiarou. Hej. No a toto je nejaká zákruta, to vlastne vidí tá kamera a teraz to auto potrebuje tú krivku rozpoznať, potrebuje v nej nájsť tie vektory. Takže na to sa napríklad používa tzv. Gaussové rozostrenie, to je taký nejaký filter, ktorý sa najprv aplikuje na obrázok. Tým sa vlastne ako keby vyčistia tie vysokofrekvenčné body, ktoré sú tam ako šum. Potom sa tam aplikuje tzv. Thresholding, čiže tie pixely sa ako keby rozdelia do dvoch kategórií, jedny sú biele, druhé sú čierne. Aplikuje sa tam detekcia hrán, to sa volá Sobel Edge Detection algoritmus, kde sa nájde niekoľko bodov, ako keby na tej čiare. No a potom sa cez to preloží nejaká krivka, toto je konkrétne bezvierová krivka a po nej potom to auto vie jazdiť, toto je histogram toho obrázka. Hej. Že keď si prepnem iný ten obrázok, tak pekne nájde tú krivku a nájde stred tej čiary a dokáže vlastne vypočítať tú krivku. Hej. Čiže dokáže to urobiť cez ľubovoľné v podstate. Hej, že vidím, tu mám dve čiary, tak takto, hej, mi to ako keby nájde tú krivku. Takže to je len taká rýchla ukážka nejakého programu. No a toto je GitHub, to je vlastne miesto, kde si budeme ukladať zdrojový kód a budeme si ho vedieť medzi sebou zdieľať. Takže tam si potom spravíte konto. Visual Studio, to si práve inštalujete. Putty, to je aplikácia, Jojo pozná si. Tam sa pripájame ako konzolová aplikácia na pripojenie na nejaké vzdialené zariadenie, na nejaký server Linux alebo na niečo iné. WinSCP, to je zase aplikácia, ktorá dokáže kopírovať súbory. Hej, to keď budeme nejaký program tvoriť, tak potom
lebo vy teraz, čo ste robili ten MicroPython, tak tam ste to kopírovali cez USB kábel, ale aby sme nemuseli mať žiaden USB kábel, tak to budeme cez Wi-Fi kopírovať vlastne ako keby na to zariadenie. No na YouTube tam si môžeme robiť takéto nejaké inštruktážne videjka a potom musíme sa dohodnúť na nejakom čete, kde by sme boli všetci a kde si vieme nazdieľať tie informácie. Chcel by som také dva príklady ukázať, alebo teda najprv to samotné Visual Studio. Čiže Visual Studio, keď sa vám zapne, to je nejaký kvázi textový editor, ktorý obsahuje v sebe nástroje na vytvorenie, na skompilovanie a spustenie tej aplikácie. Hej, tak toto je vlastne prázdne prostredie, keď si dám, že file, new a dám si, že new project, tak sa mi otvorí takýto create a new project, vlastne tak sa mi otvorí takéto okno. No a keď si dám, že skúsime to takto, dáme si, tu si vyberiete jazyk, môžeme si zvoliť C#, zvolíme si všetky platformy a tuto mám predvolenú, že konzolová aplikácia. Konzolová aplikácia je taká, ktorá sa spúšťa v tom konzolovom okne, to je to CMD, to máte toto okno a v tomto okne vlastne sa ukazuje to, čo máte vlastne naprogramované. Hej? Takže tuto si vytvoríme ten typ, tento prvý, project for creating command line application that can run on .NET, on Windows, Linux and Mac OS. Čiže my budeme bežať na Linuxe neskôr, ale zatiaľ nám stačí tento Windowsová konzola. Takže dám si next. No a treba si to nejako nazvať. Testovacia aplikácia, zvoliť si nejaké miesto na uloženie, takže môžeme nechať predvolené, ako to je. No a tuto si vyberieme verziu, tu nám ponúka .NET 8, takže necháme .NET 8, to je vlastne najnovšia lebo sú dva typy .NETu, tzv. Long Term Support, tam garantujú 3 roky podporu toho .NETu, to je verzia 8 a potom je verzia 9, to je ten Short Term Support, tam je garantovaných, myslím, 1,5 roka vlastne, čiže to je taká ako keby prechodná verzia medzi tými hlavnými verziami. Takže teraz je súčasne najnovšia .NET 8, dáme si vytvoriť, no a vytvorí sa nám taký nejaký template, kde keď teraz tlačím tú šípku, že spustiť, tak sa otvorí tá konzola, do ktorej je vlastne tá aplikácia určená. No a je tam, že console.writeLine, čiže konzola to je nejaký objekt a jej metóda writeLine, čiže vypíš jeden riadok a v tom riadku je napísaný reťazec Hello World. Čiže tá aplikácia urobí to, že vypíše ten Hello World a to je všetko v podstate. No a ja by som chcel s vami spraviť ako keby dva príklady, že chceme, ako keby máme pole čísel a chceme ho utriediť. Hej, že máme náhodne vygenerované pole nejakých čísel a chceme ho utriediť od najmenšieho po najväčšie. Hej, tak to by som vám chcel ukázať, že ako by to mohlo vyzerať, tak toto zatiaľ môžeme vymazať. No a chcem teda spraviť nejaké pole. Tak v prvom rade si potrebujem spraviť nejakú premennú, nazvať ju nejakým názvom a povedať, že aké bude to pole veľké. Hej. Takže dám si, že to bude premena typu int, integer. Integer sú celé čísla so znamienkom. To znamená, sú od mínus nejakej hodnoty po plus nejakú hodnotu. Sú to celé čísla, hej, na číselnej osi. V tomto prípade sú to tzv. 32-bitové čísla, ale tým vás nemusím akože zaťažovať, takže vytvoríme si nejakú premenu typu celé číslo a bude sa volať, že array length. Niečo padlo. Array
length a rovná sa je, priradíme jej nejakú hodnotu a tá hodnota bude, že tých čísel tam bude 10. Dobre? Takže vytvorili sme si premenu a teraz si chceme vytvoriť to pole tých čísel. Takže to pole že to bude pole celých čísel, čiže to bude int a budú tam takéto zátvorky. Bude sa to volať, že array. Bude sa rovnať, hej, že vytvárame pole, ktoré sa volá, tá názvu tej premennej array. A teraz to je len predpis, že pole, a teraz chcem už vyalokovať tú pamäť pre tých 10 čísel, čiže napíšem, že new int a ako parameter použijem toto array length. Hej, rozumieme všetci, čo to robí? Marek, ty už si to nainštaloval? Čiže už robíš, hej? No a teraz chceme to pole naplniť náhodnými číslami, hej? Takže na to máme takú, nazvem to, že triedu. K triedám sa dostaneme za chvíľu. Volá sa to, že random, to je nejaká trieda a tiež vytvoríme jej inštanciu, čiže vyalokujem ju v pamäti. To sa k tomu tiež dostaneme za chvíľu, keď budeme robiť príklad s triedou. No, čiže tá premena sa volá random, to veľké random, to je tá trieda, ten predpis a to new je, že ju vytvorí v pamäti. Hej, to je nejaký generátor náhodných čísel. No a teraz už budeme v cykle volať, spravíme cyklus, čiže for int i sa rovná 0, i je menšie ako array length a i plus plus, čiže budeme ho inkrementovať a vidíš, už mi to aj pekne predpisuje, že na tej triede random alebo na tom objekte alebo na tej inštancii random zavoláme už metódu next s parametrom a chceme tie čísla napríklad od 1 do 100. Takže ten prvý parameter bude 1, toto bude 100, myslím, že min value je 100, takže takto, hej. Tuto mi to aj ponúka, že čo to potrebuje ako parameter, hej. Možno vám to aj trošku zväčšiť, nech to lepšie vidíte. Čiže urobím si cyklus s konečným počtom opakovaní a ten index, ktorý budem v tom cykle používať, nazvem si ho i, ale môžem si ho nazvať ako chcem. Hej, môžem ho nazvať j, k, alebo môžem ho nazvať index slovíčkom. Hej. Čiže pôjdem od 0 po i, pokiaľ i bude menej ako tá dĺžka pola, čiže tých 10 mínus, teda po 9, od 0 po 9 to pôjde. No a to i++ znamená, že vždy po tom jednom cykle zvýšim tú hodnotu i o 1. Hej? A takto to beží v cykle 10 krát a vygeneruje sa náhodné číslo a to sa priradí na tento index do toho pola. No a teraz, keď to chcem vypísať, tak ako by ste to riešili, keby to chcem vypísať? Na obrazovku. No ale musím tam dať zátvorku, lebo ten for už by to nebral. On berie len prvý riadok, čiže už teraz to musím dať do zátvorky, ak tam chcem dať ďalší riadok. Takže čo tam mám napísať? Console, console.writeLine a tuto mi to už aj ponúkne. On to troška aj tak tuší, čo ja chcem robiť, tak preto on mi to hneď ponúka. Čiže chcem to vypísať, ale nechcem, aby tie čísla, keď dám console WriteLine, tak mi ho vždy dá na nový riadok, ale to nechcem. Ja chcem, aby ich dal vedľa seba, takže dám, že iba write, hej. Ale tu potom chcem oddeliť tie čísla, tak tam ešte pridám tabulátor, hej. Čiže dám tam ako keby znak tabulátora. A to je celé. Hej. No teraz keď to spustím, tak vidíš, tu mám proste 10 čísel, 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10 a sú náhodné čísla od 1 do 100. Keď to spustím znova, tak tam budú iné čísla, lebo sú náhodné. Hej, teraz sú tam zase iné čísla. Takže toto je cyklus. Hej, to je cyklus. Ty to poznáš asi, chalani, viete cyklus? Videli ste to už niekedy? Videli? Dobre. No a teraz chceme tie čísla utriediť od najmenšieho po najväčší. Ako by ste to robili? Nejaký nápad. Je na to veľmi veľa algoritmov, áno, niektoré sú rýchlejšie, niektoré sú pomalšie. Taký najhlúpejší a najpomalší sa volá tzv. Bubble sort, čiže bublinkové triedenie. A to si aj teraz naprogramujeme. A to je také, že sa pozriem na suseda a ak je sused menší ako ja, tak vymením ich, hej. Ale to by nestačilo len raz spraviť, lebo musím to spraviť viackrát, aby som mal 100% istotu, že som to vymenil dosť krát, aby sa to utriedilo. No tak to sa robí takto, že dáme tam znova cyklus, to si môžeme skopírovať toto. No a bude to cyklus v cykle, budú tam dva cykly, hej. Bude vonkajší a vnútorný cyklus. Takže tu bude ďalší cyklus for a tu bude zase už iná premena, int je bude od 0 až je menšie ako. Tuto pôjdeme o jeden menej v tom indexe. Hop. Array length minus 1 je plus plus. No a teraz, lebo ja keď to prvýkrát povymieniam, tak to číslo skočí len o jednu pozíciu, hej? Ale ja musím to znova prechádzať, až kým teda dôjde k takejto výmene. Hej? Čiže musím to ako keby dvakrát prechádzať. No a teraz sa spýtam, že podmienku, že if, čiže ak toto číslo na indexe je, čiže to je ten array na indexe je a potom to druhé array na indexe je plus 1. Čiže ak to, čo je tu, je väčšie, ak to vľavo číslo je väčšie ako to vpravo, tak ich vymením. Hej? Čiže ak toto číslo je viac ako to vpravo, tak urobím výmenu. No a tú výmenu urobím tak, že do nejakej premennej pomocnej, ktorú si nazvem nejaké tmp, čiže integer tmp, si priradím toto číslo, čiže potom znova do tohto si priradím toto a do tohto priradím TMP. Hej. Že keď chcete vymeniť dve hodnoty medzi sebou, tak ešte potrebujete, ako keby ste mali dva poháre, tak vy nedokážete preliať tak tie poháre, že sa tie tekutiny vymenia, že potrebujete tretí pohár. Hej, že z toho pohára číslo 2 dáme do tretieho pohára, z toho prvého pohára to vylejem do toho druhého pohára a z toho tretieho do prvého. Tak sa to musí vymeniť. Chápeme? Bo ja to nemôžem vyhodiť do vzduchu, ako keby, ale musím to niekam uložiť. Takže keď to chcem vzájomne vymeniť, tak z druhého pohára to dám do tretieho pohára, z prvého pohára do druhého a z tretieho do prvého. Hej, tak toto tu je. No a toto robím v tých dvoch cykloch. No a teraz by to malo byť už utriedené, no a teraz to znova len vypíšeme. Hej. Tak. Aha, tam som zabudol odriadkovať. Tuto ešte odriadkujeme.
write line. Je to utriedené? Nie je to utriedené. Moment, len tu nejakú chybičku. Aha, toto mám ešte takto, že toto musí byť minus i. To ešte dobre. Čiže array 1 do T. Skúsim to takto prepísať, to je niečo zlé. Do TMP, do array 1 je plus 1 plus 1 a do 1 do TMP. Aha, čakaj. Aha, dobre. Toto tu musím vyhodiť. Dobre. Tam by to nagenerovalo znova náhodné čísla. Dobre, už je to v poriadku. Počkaj, toto keď dám preč, či to pôjde, lebo toto je také troška už len vylepšenie. Dobre, malo by to fungovať. Dobre, hej. Tuto som v tom výpise si pregeneroval zase to pole na náhodné čísla, takže to som tam iba vyhodil. No ale čo sa tu deje vlastne, že máme náhodné čísla, no a tuto sú už utriedené od najmenšieho po najväčší. Hej. Tak. Čiže prejdem to pole raz celé a robím to tak, že pozerám sa, či pravý sused je väčší ako ľavý, respektíve ľavý sused či je väčší ako pravý, ak áno, tak ich vymením. Toto spravím raz, ale to raz nestačí, lebo to sa vymenia len o jednu pozíciu, takže musím to spraviť ešte viackrát. Hej. Takže potom v podstate to už. Vieš čo, ja by som odporúčal, ja vždy sa snažím programovať v angličtine, čiže aj názvy premenných. No. Hej. Určite, no treba si na to zvyknúť, ale odporúčam anglickú klávesnicu používať a vlastne hlavne teda programovať s anglickými názvami, lebo potom aj čo sa týka do budúcna, že keď niekto bude po mne ten kód preberať, tak ak není Slovák náhodou, tak sa ťažko dorozumie nejaké premenné a podobné. Viem, rozumiem, čo chceš povedať. No, dobre, takže ideme na príklad číslo 2. Takže toto môžem vyhodiť odtiaľ. Napríklad číslo 2 je vlastne, sa týka objektového programovania. To je vlastne princíp, ktorý je to, čo sa vlastne používa. C# je vlastne plne objektový jazyk. No a chcel by som vám vysvetliť aspoň tak úplne základne, že ako sa vytvorí trieda a ako sa vyalokuje jej inštancia, hej, a že čo to je vlastne trieda. Trieda znamená v programovaní nejaký predpis, nejakú šablónu, ktorú vytvoríme a potom na základe tejto šablóny môžeme v pamäti vytvárať jej obrazy, ako keby tie objekty jednotlivé. Predstavte si to, ako keby ste mali, ja neviem, takéto vykrejovatko na formičky, na tie medovníky vianočné, tak máte rôzne tie tvary, hej. Máte hviezdičku, máte kruh, máte rôzne zvieratka, tak to sú ako keby tie triedy. No a potom vy, keď už vykrejujete tou triedou tie perničky, tak môžete tých krúžkov urobiť aj 10, aj 20, hej, to sú už tie konkrétne krúžky. Ale tá trieda tá definuje ten predpis, že čo sa vlastne vytvorí v tej pamäti. Hej? Takže predstavte si to tak. No a v objektovom programovaní, ktoré sa používa, tá trieda sa volá class, alebo to kľúčové slovíčko je class. Hej? Čiže je to trieda. No a v C# treba dodržiavať ako keby
také zaužívané, by som povedal, alebo odporúčania, ktoré má samotný C#, že ako sa to kreuje. Takže to prvé odporúčanie je to, že každá tá trieda by mala byť vo vlastnom súbore. Hej. Takže tuto vpravo, neviem, či máte tam takéto niečo, to sa volá, že Solution Explorer. A ten samotný projekt sa skladá z viacerých vrstiev. Prvá vrstva je to Solution. V rámci toho Solution, to je to riešenie ako keby, v rámci toho sa dá spraviť viacero projektov, ktoré mi dokážu ako keby vytvoriť viacero programov. My v tomto prípade máme jeden ten solution, to je ten najvyšší level toho. Potom máme samotný projekt a potom máme tie jednotlivé súbory. Tuto ten základný súbor sa volá program.cs a to je miesto, kde tá aplikácia začína. Každá aplikácia má nejaký začiatok. Tí, čo robíte z C++, tak viete, že je to main funkcia. Hej, tam začína program. V tomto C# to tiež môže byť main funkcia, ale môže to byť, keďže je to takýto špeciálny typ aplikácie, tak to môže byť v tomto súbore zadefinované ako program.cs, to je miesto, kde ten program vlastne začne. Hej. Takže to zatiaľ necháme tak. No a vytvoríme si taký ukážkový príklad, kde vytvoríme nejaký predpis a potom z toho predpisu budeme dediť. Hej. Jedna taká tá vlastnosť objektu alebo objektového programovania je tzv. Dedičnosť. Takže tento príklad bude zameraný, vytvoríme triedu zviera a tam dáme ako keby atribúty, ktoré sú spoločné pre všetky zvieratá. Takže bude tam atribút meno zvieraťa, hej, a budú tam dve metódy. Metódy sú tie, viete, čo sú metódy alebo procedúry? Viete, čo to je? To sú vlastne také kusy programu, ktoré vieme volať ako v rámci tej triedy. Ak si pamätáte, mali sme tú triedu random, kde sme si dali premenu s názvom random a vyalokovali sme si ako keby ten generátor a ten generátor mal metódu random.next. Hej, táto metóda mi vráti náhodné číslo. Čiže to, čo volám cez tú bodku, to je vlastne to je v podstate akože tá metóda. Takže tuto, keď si pravým tlačidlom kliknete na tento projekt, dajte si add a tu si dajte, že class, že triedu. A táto trieda sa bude volať animal, čiže zviera. Hej. No a teraz si to otvorím. No a tuto dáme, že public, čiže je to verejná trieda animal, ktorú môžem vidieť. Keby to bola private, tak by som ju videl len v danom súbore. Ale keďže bude public, tak budem ju vidieť v rámci celého programu a to nechcem ísť úplne do tých detailov. Hej, takže zatiaľ si dajte, že public class a bude to táto trieda animal. Hej. No a ako sme hovorili, tak bude mať atribút, ktorý sa bude volať meno, čiže public, zase musím dať public, aby bol prístupný aj zvonka, name, alebo teda string name. Hej. Name. No a môžem mu dať takéto, že get a set. Čo to znamená? Že keď mám get, tak môžem tú hodnotu získať, môžem si ju vypýtať a keď dám set, tak ju môžem nastaviť. To sú také, dá sa povedať, obmedzenia toho atribútu, že keby som tam dal iba, že set, tak keď zvonka zavolám to name, tak môžem nastaviť, ale nemôžem ho čítať, nemôžem si ho vypýtať. Get set, hej. Dobre, takže budeme mať jeden atribút a to bude názov toho zvieraťa. No a potom bude mať dve metódy a jedna bude, že sleep,
hej, že bude spať, a druhá bude, že eat, že bude jesť, že každé zviera je a každé zviera spí. Hej, čiže to sú nejaké spoločné ako keby spoločné náležitosti, ktoré má každé jedno zviera. Hej. Takže, čiže to bude public, void, sleep, čiže toto je jedna metóda. A tuto spravíme to, že keď to zavolám zvonka, tak sa mi vypíše, že meno zvieraťa is sleeping. Hej. Čiže console, write line, a tu si dáme takýto, že dolár, tu dáme takéto zátvorky množinové, name is sleeping, hej. Tu nám napíše, že to, čo je v tejto premennej, sa dá do tohto reťazca a napíše, že napríklad to dané zviera je, že spí momentálne. Hej. Teraz dáme ďalšiu metódu, že eat, void eat a zase console, write line, dáte tam dolár, odzovky, zase name is eating. Hej. No a na to, aby som toto mohol ešte nastaviť, spravíme to ešte tak, že spravíme tzv. Konštruktor. Vieme, čo to je konštruktor? To je predpis, ktorý sa volá pri vytvorení inštancie tej triedy. Inštancia je to, že keď sa to vyalokuje do pamäte. Takže dáme, že public, vždy sa dáva public, potom ten názov tej triedy, animal, hej, a dáme tomu, že parametrom bude string, par name, no a do toho mena priradíme z toho parametra toho konštruktora do toho atribútu. Rozumieme? Rozumieme? Nie? Každá metóda má v týchto zátvorkách možnosť dať sem nejaké parametre, že táto nemá žiadne, takže tam nič nemám, ale ak by som tam niečo mal, tak môžem tam niečo poslať. Napríklad môžem tam poslať int, ja neviem, počet. Nie, toto je len predpis. Toto je ešte len predpis. Toto zatiaľ není ešte vyalokované. To ešte není to volanie. Toto je len ten predpis. Čiže vytvoril som nejakú abstraktnú triedu a to aj tu môžem napísať, že je to abstrakt. Hej? Abstrakt. Keď to tam napíšem, že abstrakt, tak vtedy mi nedovolí vytvoriť inštanciu. Nedovolí mi ho alokovať v pamäti. To je abstraktná trieda, ktorá sa nedá vyalokovať. A to je aj na to tam, aby sa niekto nepokúšal to vyalokovať. Hej, lebo to je taká len, to je, viete, že to je len predok tých všetkých zvierat. To je to, čo všetky zvieratá majú spoločné. Chápeme? A teraz ideme vytvoriť už nejaké konkrétne zviera. Hej, napríklad psa. Takže pridáme sem znovu class, čiže dáme si sem, že add class a bude sa to volať, že dog. Hej. Dog. Zase môžeme dať, že je public. No a teraz tento pes by mal mať samotné tie atribúty, že je to zviera, čiže dedí po predkovi zviera. A to sa urobí tak, že sem dám dvojbodku a dám sem, že animal. Animal, hej, že dedím, táto vyššia trieda, nadriadená trieda dedí po triede zviera. Hej.
Znova musím spraviť konštruktor, public dog, konštruktor s parametrom string par name, ktorý zavolá base parameter name. Hej, tak toto musí byť. To vám všetko vysvetlím za chvíľu. No a tento pes už má aj niečo navyše, že oproti tomu zvieraťu, ktoré má len meno a vie spať a jesť, tak on vie napríklad štekať, hej, ten pes. Takže tomu dáme ešte ďalšiu metódu, public void bark, kde napíšeme do konzoly console write line a znova to isté, jak sme mali. Znova to isté, čiže ten dolár, tuto dáme takto zátvorky name is barking, hej. Tak. A teraz vytvoríme ďalšie zviera, kravu napríklad. Takže add class bude sa volať cow. Tu dáme znova ako public cow a znova musí mať svoj konštruktor, čiže public cow s parametrom string par name, kde budeme volať base, konštruktor base par name. Aha, no lenže tuto sme ešte zabudli dediť po zvierati. Animal. Hej, tak toto je v poriadku. No a krava môže ešte búčať. Čiže public void boo, alebo ak sa to píše, neviem. Jak sa to píše? Dobre to píšem. Konzole write line. Znova dolár, teraz že ten name is booing. Tak. Vidíte tam ten zmysel, čo to robí? Že prečo to takto robím? Ale že vidíš, že prečo je to dobré? Tak, aby sa neopakoval kód. Čiže ja mám nejakého predka, ktorý zdieľa nejaké všeobecné parametre, ktoré potrebujem vo všetkých tých potomkoch, aby som to v každom, lebo keby som to chcel robiť bez toho, tak v tejto krave potrebujem mať name, hej, zase názov, potrebujem mať eat, sleep, a zase aj v psovi potrebujem mať name, hej, zase má svoje meno, ale tiež musí spať a musí jesť, hej. Čiže ja vytvorím abstraktnú triedu, ktorá je predkom tohto a po nej dedia už tie konkrétne triedy. Ešte sem, keby som napísal, že sealed, že je zapečatená, znamená, že po nej už nemožno dediť, že nemôžem ďalej vytvoriť dedenie po tejto triede, že je už posledná v tom rade. Aby nejaký chytrák nezobral moju triedu a nededil po nej, hej? Napríklad niečo nepokazil. A zase teraz skúsme si v tomto programe vytvoriť inštanciu triedy animal. Chceme si vytvoriť animal v pamäti. Takže napíšem, že animal, new animal. Hej. Čo sa stane? Počiarkne. Vyhlási mi chybu. Cannot create an instance of an abstract type. Čiže nemôžem vytvoriť pamäťovú inštanciu tejto triedy, lebo je abstraktná. To je zase preto ochrana,
aby nejaký chytrák, alebo jak to nazvať, mi nevytvoril v pamäti inštanciu, nevyalokoval pamäť tej triedy animal. Hej, preto som tam dal abstrakt. Keby som tam toto nedal, tak teraz mi to už nevyhlási tú chybu. Hej, teraz už musím to samozrejme rebuild, hej. Aj tuto ono to pýta ešte ten názov, že ahoj, hoci čo tam dám. Dobre, ale teraz už to môžem urobiť, ale keď tam dám to abstrakt, čiže dám, že abstrakt, tak vtedy mi to už bude nadávať, že nesmiem vyalokovať, hej. A to aj chcem, aby to tak bolo, že nechcem, aby abstraktná trieda sa dala vytvoriť. Nechcem to. Čiže na tomto jednoduchom príklade ste si vyskúšali, že sú určité atribúty, ktoré zdieľajú tie triedy a preto si vytvorím abstraktnú triedu ako predka a potom po nej podedím tie konkrétne triedy. No, takže poďme si vytvoriť inštanciu pes, čiže dog rovná sa new a s parametrami, že potrebujem mu dať meno tomu psovi, ako budeme volať psíka. Rex. Dobre. Takže vytvorím si psa Rexa a kravu. Cow sa rovná new a tá sa bude volať ako? Belka. Pekne, Belka. Krásne meno. No. A teraz môžem, čo som teraz urobil vlastne? Čo som urobil v pamäti? Týmto operátorom new som vytvoril inštanciu pamäťovú, že v pamäti sa mi vytvorila nejaká časť pamäte, ktorá drží v sebe ten objekt. Hej? Čiže môžeme si ešte spraviť iného psa, zase druhého. Dog 2 sa rovná new a ten sa bude volať ako? Bude sa volať Havo. Dobre, tak. Čiže mám jedného psa, druhého psa a jednu kravu. Hej. Sú to 3 inštancie, čiže v pamäti mám 3 proste veci a každá sa inak volá, každá je samostatná. Ale sú vytvorené podľa predpisu tej triedy, ktorú som definoval. Hej. Tak. No a teraz môžeme spraviť to, že už teraz táto premenná dog obsahuje smerník alebo referenciu alebo odkaz na tú pamäť, kde to je vytvorené. No a teraz už môžeme napísať, že dog bodka napríklad že dog.eat hej, zavoláme, že je najprv pes, potom druhý pes, že je cow.eat, hej, potom napríklad, že dog bude spať, sleep, dog 2 sleep, hej, cow sleep a potom ešte môžeme zavolať, že teraz pes vie štekať, ale krava nevie štekať, že keď chceme, že cow.bark, tak také tam není. Bark, hej, také nemá nič. Čiže môžem zavolať boo, hej, a najprv dáme psa. Čiže dog.bark, hej, zaštekaj, dog2.bark, bark a cow.bark, boo, hej, .boo, hej, tak. No. A teraz čo to spraví? No, čiže Rex is eating, Havo is eating, Belka is eating, Rex is sleeping, Havo is sleeping, hej. Belka is sleeping, Rex is barking, Havo is barking, Belka is booing. Jasné? Chápete, čo to robí, hej?
No a v tomto dotnete ten management pamäte, lebo keby ste robili v C++, tak tam ste, keď niečo vyalokujete cez new, tak ho musíte aj zrušiť, tú inštanciu, keď ju prestanete používať. Ale .NET má tzv. Garbage collector, čiže on hneď ako tá premenná stráca využitie a je nepotrebná, tak ju on automaticky zruší. Takže nemusíte sa o to starať. No, on to vie tak, že keď je to takto ako globálna premena, ako toto, že pre celý program, tak ona žije až do vtedy, kým neskončí aplikácia. Ale keby bola v nejakej lokálnej, tak vtedy ju zruší po skončení tej časti kódu. Hej? Nie, to vypíše. On zavolá tú metódu. Ja tu môžem dať tzv. Breakpoint, hej, keď to spustím a ten kód zastane na tom mieste, kde dám tzv. Ten breakpoint. A toto, čo som teraz spustil, je debugger. Niečo ti to hovorí, Jojo? Debugger. Je to na ladenie a krokovanie? No a to treba, to je základ, to musí každý kóder používať, lebo bez toho sa nedá taký väčší program už ani napísať. Takže teraz som spravil to, že dal som si tzv. Breakpoint, pustil som to a kód mi zastal tu. A teraz, ak ja stlačím F11, tak sa dostanem ďalej a teraz krokujem, čo ten kód robí, hej. Teraz som na tomto riadku. Keď sa pozriem do konzoly, tu je tá konzola, zatiaľ nič. A teraz, keď stlačím F10, tak už mi vypíše Rex is eating, hej. Čiže vlastne ten kód sa dostal do tej metódy a vypísal to, čo je v tej premennej name. Hej. No a teraz idem ďalej a takto sa dá krokovať ten celý kód, hej, že vidíš, tu to pekne vypisuje. Proste. Tak a takto je to dokonca v podstate. Takže toto, čo sme si teraz ukázali, to je v objektovom programovaní tzv. Dedičnosť, hej, kde tie triedy, ktoré sú vlastne predpisy, ako vyalokovať pamäť pre ten daný objekt, tak oni môžu vzájomne dediť svoje atribúty a svoje náležitosti. No a ešte v krátkosti vám len vysvetlím, že keď niečo napíšeme, že ako funguje spustenie tej aplikácie. A funguje to tak, že sú také tri základné časti. Prvá je kompilátor. Hej, tuto to mám aj na takom slajde jednom. Čo som si tu stiahol. Toto, hej. Takto funguje vlastne postup pri vývoji programu v kompilovanom programovacom jazyku. To sú rôzne jazyky od Pythonu cez C#, C, Java a všetky ďalšie, Pascal a tak ďalej. Takže napíšete, začínate, otvoríte si to Visual Studio a zapíšete ten zdrojový kód, to, čo sme my robili, že vytvorili sme si tie súbory, tie triedy, metódy, konštruktor a všetky tie ďalšie veci. A potom, keď stlačím, alebo keď aj nemusíte, že stlačiť, ale môžete si túto v tomto menu, že build a dáte si, že build solution, tak túto v outpute sa vám zobrazí, že vlastne prebehol tzv. Build, že vybudovanie alebo zbuildovanie toho celého programu. A to sa skladá z troch častí. Prvá je kompilátor a ten vlastne prekladá to, čo ste napísali do strojového kódu, alebo teda do nejakého iného kódu, ktorému rozumie procesor.
Pokiaľ sa tam nachádzajú nejaké formálne chyby, ukážem. Napríklad nedám sleep, ale dám len, že slee, hej. Teraz dám, že build. To je formálna chyba. Tak tu mi píše, že doc does not contain definition for slee, hej. Že nemá takú definíciu takej metódy. Tak niekde som sa pomýlil. Tak musím to opraviť, hej. Opravím to. Čiže formálne chyby sú také, ktoré sú preklepy alebo proste chyby, ktorým nerozumie prekladač. Hej. Keď sa tieto chyby odstránia a prekladač prejde v pohode, tak potom ideme do fázy linkovania a linker to je taký ďalší program, ktorý spojí všetky tie jednotlivé súbory toho dog, animal, cow a všetko to zoberie dokopy a spojí to do jedného a vytvorí z toho nejakú spustiteľnú aplikáciu. Napríklad vo Windowse sú to exe súbory, ktoré sa dajú spustiť a napríklad na Linuxe sú to takisto binárne súbory, ale nemusia mať tú príponu exe, nemusia mať žiadnu príponu, stačí, že to je nejaký hociaký spustiteľný súbor. Takže podľa toho potom budeme, keď budeme toto isté robiť pre ten Linux, tak tam zmeníme ten typ cieľového ako z prekladu nie na tú architektúru Windowsu, ale na architektúru Linuxu. No a keď toto linker zvládne a spojí to všetko do jedného spustiteľného súboru, tak ide fáza tzv. Ladenia programu alebo debugera. Viete, z čoho pochádza ten názov, že debugger? Prečo je to debugger? Čo je to bug po anglicky? Bug je čo po anglicky? Chrobák, hej? A debug znamená, že zabíjať tie chrobáky. A to je ešte odvtedy, keď boli tie prvé mainframeové počítače, elektronkové, a tie elektronky strašne hriali a tam sa červíky sa tam sťahovali a potom to rôzne skratovalo a tak a oni museli debugovať, čiže oni museli ten počítač vysávať a čistiť od tých chrobákov a vlastne to sa používa dodnes, že debugging, že akože odstraňovanie tých chrobákov z toho kódu ako keby, hej. Čiže to je tá fáza toho ladenia a keď tie logické chyby, ktoré som spravil, lebo v tom ladení sa snažím odstrániť tie logické chyby, hej, čo som urobil v programe. Keď tie odstránim, tak vlastne už som na konci a program beží. Program už je dobrý. Hej. Takže to sú tie tri fázy. Prvá je prekladanie, potom je druhá je linkovanie. To linkovanie nevidíte, to beží na pozadí. A potom ten debugger, to je to, čo som vám ukazoval, že dám si nejaký breakpoint, hej, napríklad sem kliknem, spustím a teraz ako keby ladím, hej, že krokujem ten program, že viem si napríklad túto premenu zobraziť, že add, hej, tu si dáme, že add watch, hej, tu napríklad. Tak tu vidíte, že to som si dal ako, že chcem sa pozrieť na túto premenu, má v sebe atribút meno a tam je hodnota rex v tej pamäti, hej. No, čiže takto to viem krokovať, tu si viem zase pridať toto doc2, čiže add to watch, napríklad, to sa potom k tomu dostaneme neskôr. Kde to máme? Tu, hej, tu je zase doc2, ten má hodnotu v pamäti havo, hej, a kráva, keď si dám add watch, tak tá má hodnotu v pamäti to belka. Napríklad, hej. Takýmto spôsobom sa vlastne ladí ten program a vychytávajú sa tie formálne chyby, ktoré som spravil počas toho vývoja. No a keď to je hotové, tak potom už zoberiem samotný program a ten sa používa. Hej. Dobre, takže tieto dva príklady som chcel s vami prebehnúť. Triedenie pola čísel sme zvládli. Vytvorenie triedy a dedičnosti sme tiež zvládli. Zatiaľ je to veľmi také z rýchlika, ale nechcem ísť moc do hĺbky, lebo do tej hĺbky sa vždy dostaneme, keď narazíme na nejaký konkrétny problém, že ako, tak vtedy povieme, takto sa to rieši. Hej. A teraz som len chcel, aby ste pochopili, že čo tam je vlastne. No a čo sa týka linky na .NET, tak by som chcel alebo by som vás chcel poprosiť, ak si nájdete čas, sú tu rôzne na YouTube, keď si dáte, že hoci čo, že napríklad, že C#, .NET course for beginners napríklad, hej.
Tak tu máte také, že programovacie tu je, že .NET C# in 1 hour, no tak to sa mi zdá troška ako moc z rýchlika, ale sú tu také, že beginner tutorial, hej, napríklad. Tu máte nejaké videá, že čo. What's up, guys? This is Teddy. Takže takéto, keby ste si niečo trošku vo vlastnej réžii poskúšali, lebo hlavné je to, že veľakrát tí študenti, alebo teda tí, ktorí začínajú, tak majú tendenciu hľadať veci na chat GPT, je nejaké riešenie, napíšem mu, sprav mi toto, on to spraví, oni to skopírujú a nejako to funguje, ale my musíme ísť práve opačne, že my nechceme začať tým, aby to niekto za nás kreoval, ale my to chceme sami kreovať. Lebo keď sa to naučíme sami, tak potom aj to chat GPT nám pomôže, lebo on niečo spraví a my vieme, že či to dobre je, alebo či to nie je dobre, či to je to, čo sme chceli, alebo to nie je to, čo... Ale neexistuje to tak, že neviem programovať a dám si to vygenerovať a jednoducho nepôjde to. Nikdy to v živote nebude fungovať. Čiže musím ísť od toho levelu, že musím sa sám naučiť a naučiť sa to dá len tak, že si dávam nejaké úlohy a tie skúšam riešiť. Hej? Tie skúšam riešiť, takže ja som vám aj také nejaké úlohy. Čiže jedna vec je zobrať si takýto nejaký online kurz a skúsiť sa tam pohrať s tým, že ak niečomu nerozumiete, ja veľmi rád vám dovysvetlím, ak by ste potrebovali. A druhá vec je, takéto nejaké úlohy som vám tu 3 pripravil, ktoré si môžete vyskúšať. Prvá úloha je, že načítajte reťazec a znovu ho vypíšte na obrazovku. Hej. Tak, to je prvá úloha. Čiže tam už použijete okrem toho console.writeline použijete aj console.readline, hej. Readline, hej. No a tuto musím zistiť, že čo to robí. Keď sa na to pozriem, tak tuto mám takú nápovedu, idem na to myškou. A môžem sa pozrieť, čo tá metóda robí. Alebo keď sa dostanem na ňu myšou a dám F1, hej, tak ma to hodí do Microsoftu a do dokumentácie k programovaniu, k tým metodám, čo sú. Takže keď dám tuto, že F1, tak sa dostanem console readline a tu sú aj nejaké príklady, hej, že ako to môžem napríklad načítať alebo niečo podobné. Hej. Takže to by bola tá prvá úloha. Čiže načítať reťazec na konzole, vypísať ho na obrazovku, to by ste mali zvládnuť. Potom druhá je, vytvorte program, v ktorom využijete dedičnosť tried, abstraktná trieda vozidlo a z nej odvodené triedy bicykel, automobil a motorka. Hej. Čiže máme abstraktnú triedu vozidlo, nejaké spoločné atribúty, hej, a potom odvodené triedy bicykel, automobil, motorka a niečo, každá, čo má niečo iné ako to druhé. Hej. No a teraz tretí program. Vytvorte jednoduchú kalkulačku, čiže používateľ zadá číslo 1 a zadá číslo 2 a následne sa program opýta, akú operáciu si želá ten používateľ urobiť. Plus sčítanie, odčítanie, násobenie, delenie. A potom program vypíše výsledok. Dobre? A pri tom delení ešte nezabudnite ošetriť, že ak by ten deliteľ bol 0, tak aby to upozornil, že nie je možné deliť nulou. Dobre? Takže takéto 3 úlohy by som chcel vám dať. No a že zákaz hľadať riešenia na internete, že hľadať len dokumentáciu, ale nie riešenia, lebo riešenia by ste mali vy vymyslieť. A ChatGPT tiež, lebo tak ja napíšem do ChatGPT, naprogramuj mi kalkulačku plus minus rovná sa, mi to naprogramuje. Tak to není zmysel. Hej? Čiže bez toho v podstate. Dobre? Takže toto vyskúšajte, skúste nejaký ten online a potom, ak sa pohneme trošku ďalej, že už budete tak niečo vedieť kódiť trochu, tak by sme mohli zase sa stretnúť
a mohli by sme si ukázať, kde sa nachádzame a niečo ďalšie, hej, že by sme trošku vyskúšali. Prípadne, že môžeme už si zobrať aj tú dosku a môžeme skúsiť niečo na ňu nahrať, nejaký kus programu. Hej. Ale dôležité je najprv, aby ste sa naučili taký ten základ, hej, to, čo sme si tu dnes skúšali.